Takže dámy a páni, napadlo mi, že prečo si na trochu Tekkenu? Žiadny Tekken som ešte natáčal, neviem prečo, milujem Tekken, Domino miloval Tekken. Takže dáme si trochu ranked a pojeme na ľavo. A koho si dáme? Dáme si túto sexy ženu Ninu. A teraz nás to hodí do tréning modu, kde budeme až kým sa niekto nepripojí. Takže nehral som to mŕte dlho, čo ma strašne mrzí. Bývala Franc, ideme s nejakým Frantikom, ktorý to zruší, lebo je pusy. Zruší to. Pekné pozadie. Ne, to je tá čupka s tými rohmi. Typek sa bude snažiť, lebo ma prvú mač nevadí. Ale na mňa ešte nenarazil. To čo tam má za meter? To čo sa mu nabíja? Prečo to ja nemám? Myslím si, že... Na! Tu máš také druhé kolo. Dobre. To bolo ona, alebo to som bol ja? Tu máš! Ty špine. Okej. Ešte. Ne. Na. Dámy a páni. Flawless victory. Pekná smrť. Evidentne chce. Chce to. Chce revenge. Teraz ma vymlatí jak Risen. To som povedal Handru a Rizek a povedal som Rizen. To je jedno. OK, keď urobíme toto, získame rank a sme tam, kde sme chceli, takže... Môžeš sa postaviť, prosím ťa? Okej, to mi nevyšlo. Prečo vymýšľam? Na! Karate! Dobre, ešte jedno kolo. Posledné kolo, mám vyšší rank a sme tam, kde sme chceli. Ešte jedno kolo. Ne. Dobre. Na!
Ne, do prčic, to som pondil, mohol som vyhrať, som... Á, som netrafil. Teraz keď to typek vypne, tak skončil u mňa. Skončil. Ja nemám promo meč. Zmrt si mi zobral šancu na promo. No! Fakt! Na! Ešte žiješ? Žena, to mi nerob. Nie. Čupka. Nema. Na! Giblík! Konec! Dámy a páni! Yes, go to sleep! Dobre! Takže... Tekken! Ďakujem!